Najväčšia chyba, ktorú môžeš spraviť pri prijímaní bielkovín, je prijať ich veľa. Bohužiaľ áno, naozaj ich dokážeš prijať viac, ako tvoje telo potrebuje, lenže na rozdiel od tukov a sacharidov si ich nevie telo odložiť na neskôr. Čo sa teda deje s nadbytkom? Keď príjmeš viac bielkovín, ako tvoje telo dokáže spracovať, tak ich musí niekde rozložiť. A tu prichádza zaujímavá časť. Tieto bielkoviny sa potom premieňajú na glukózu, ktorá sa neskôr využíva ako energia. Ak máš ale nadbytok kalórií všeobecne, nie len nadbytok bielkovín, táto glukóza sa môže uložiť ako tuk. Je to teda dôležité vedieť, hlavne v prípade, ak sa snažíš udržiavať si nejaký kalorický deficit, prípadne teda snažíš sa schudnúť. Takže čo si z tohto videa zober? Všetkého veľa škodí.